Čauko, tentokrát ti v našom magazíne predstavím ďalší objektív od značky Sigma. Na testovanie som mal objektív Sigma s ohniskom 24 až 70 mm, konštantnou clonou f2.8 s označením DGDN rímska 2 z radu ART. Okrem kvalitného spracovania prináša aj veľmi kvalitný obraz. Ide už o druhú generáciu tohto objektívu na všetko a ja sa ti pokúsim predostrieť všetko, čo som za 2 týždne o tomto objektíve zistil. Skôr než začneme, vopred ťa upozorním, že prvú generáciu som bohužiaľ nemal možnosť si otestovať, preto to nebudem môcť porovnávať. Ale začneme teda po poriadku, a to technickými záležitosťami. V názve objektívu nájdeme niekoľko skratiek, konkrétne DG a DN. DG znamená, že objektív je určený pre full frame snímače a DN znamená, že je určený pre bezzrkadlovky. A rímska dvojka, môžeš raz hádať, áno, znamená, že sa jedná o druhú generáciu tohto objektívu. Ako už je u Sigmy pri nových objektívoch tradičné, vyrába sa v dvoch verziách, a to pre L-mount a Sony E-mount. Ja som mal teda zapožičanú konkrétne verziu pre L-mount. A aj keď je určený primárne pre full frame snímače, samozrejme ho môžeš nasadiť aj na akúkoľvek bezzrkadlovku s APS-C snímačom od Sony, prípadne na full frame bezzrkadlovky od značky Leica, prípadne telo Sigma a podobne. A ak budeš objektív nasadzovať na APS-C bezzrkadlovku od Sony, tak po prepočte crop faktoru získaš ohniska 36 až 105 mm. Objektív teda patrí k tým robustnejším, konkrétne váži 745 g. A aj v batohu, aj keď ho budeš mať nasadený na tele foťaku, tak ho samozrejme ucítiš, ale aspoň budeš vedieť, že máš poctivý kus skla. Pri zoomovaní, respektíve pri zmene ohniska, sa objektív vysúva. Čo ale pri objektívoch, konkrétne 24 až 70 mm, je pomerne bežné a má to tak väčšina výrobcov, čo som tak odsledoval, takže nie je to nič nezvyčajné. A keďže ja som v tomto trošku extrémista, tak ja by som sa ho nebal vziať na cestovanie, turistiku, pretože tú hmotnosť ti dokonale vykompenzuje jednak všestranné využitie, ale aj obrazová kvalita, ale o tom teda až trošku neskôr. Rovnako ako na všetkých novších objektívoch od Sigmy, najmä teda z radu ART, aj v tomto prípade nájdeme krásnu manuálnu clonu. Nachádza sa teda klasicky najbližšie k bajonetu a môžeš ju buď uzamknúť na písmene A a cloniť elektronicky cez fotoaparát, prípadne ak ju chceš používať a vadí ti cvakanie, tak to cvakanie si vieš vypnúť taktiež cez jeden z prepínačov. Ja osobne som v tomto prípade tú manuálnu clonu až tak nepoužíval, nejako mi to neprišlo praktické, ale samozrejme som si to vyskúšal. Je to celkom pohodlné, ale pohodlnejšie je tleniť si priamo cez telo foťaku. V strede nájdeme klasický prstenec zoomu a vpredu, teda najbližšie k prednému členu, nájdeme prstenec ostrenia. V tomto pri Sigma objektívoch nebol nikdy žiadny problém, s prstencami sa pohybuje ľahko, plynule, ideálne. Ďalej na objektíve nájdeme prepínanie medzi automatickým a manuálnym ostrením, tlačidlo, respektíve prepínač lock, ktorým vieš objektív uzamknúť, aby si zabránil nejakému nežiaducemu vysúvaniu, napríklad pri prenášaní objektívu. A po obvode nájdeme aj dve tlačidlá, ktorým vieš priradiť nejakú ľubovoľnú funkciu. Toto však podľa všetkého vieš spraviť iba cez Sigma USB dock, čo je škoda, že to Sigma nemá vyriešené napríklad ako Tamron, pri ktorom ti stačí pripojiť cez USB kábel samotný objektív, ktorý disponuje konektorom, pripojíš ho k počítaču a cez aplikáciu priraduješ tlačidlám jednotlivé funkcie. Objektív a jeho ohnisko 24 až 70 mm a konštantná clona f2.8 ho predurčuje na veľmi široké spektrum využitia, aj keď teda cena takmer 1400 eur ho predurčuje skôr na nejaké profesionálnejšie využitie, ale škatulkovať to určite nebudem. Hlavne kvôli tomu rozsahu je určite vhodný na nejaké cestovanie, fotenie, točenie krajinky, hej, street photo a podobne. A rovnako teda aj tá vysoká konštantná svetelnosť f2.8 mu značne pridáva na atraktivite. Čo sa týka konštrukcie, tak Sigma do nej zahrnula 6 sklenených prvkov FLD, 2 sklenené prvky SLD a 5 asferických prvkov, ktoré dôkladne potlačajú rôzne aberácie v celom rozsahu zoomu. A
To som si musel naštudovať na stránkach Sigmy, pretože to by som z mojej hlavy nevyčítal. A rovnako je teda nový aj motor autofokusu, vďaka ktorému Sigma deklaruje skutočne rýchle automatické zaostrovanie. A teda cez autofokus sa pomaličky dostávame k optickej kvalite objektívu. Tu teda najprv skratke. Je to dosť fajn, super. V podstate, keď som si prezeral natočené zábery, tak mi do oka neudrelo nič, čo by mi vyslovene vadilo. Tentokrát som teda stavil, čo sa testovacích záberov týka, najmä na nejaké prírodné scenérie. V ukážkach môžeš vidieť napríklad vodopád, nejakú zver. A čo som tak odsledoval, tak vďaka tomuto objektívu je výstup z fotoaparátu naozaj super. Viem z neho vyťahnuť veľmi pekné farby. A teda podľa Sigmy je objektív pripravený aj na vysoké rozlíšenia fotoaparátov, čiže je dosť dobre pripravený aj na nejakú budúcnosť. Zábery boli krásne ostré a v podstate pri tých vyšších clonových číslach sa dá povedať, že po celej šírke, celej ploche obrazu, a pri clone f2.8 zase vieš dosiahnuť veľmi pekné odpichnutie od pozadia, bokeh, prosto svetelný zoom ako má byť. Zábery sú naozaj pekné, detailné a ja sa priznám, že skutočnú radosť z tohto objektívu som tak nejak nadobudol, až keď som si prezeral tie natočené zábery. Aj s tým natočeným materiálom sa mi pracovalo dosť dobre a vyzerá to fajn, ten výstup z toho objektívu. A pri snímaní napríklad toho vodopádu som zase ocenil vysokú svetelnosť, keďže to miesto bolo trošku tmavšie. A objektív skutočne aj vďaka tým prvkom, ktoré Sigma deklaruje, tak nemá absolútne žiadny problém s aberáciou a celkovo aj pri nejakom bližšom skúmaní tých natočených záberov som nejaké neduhy nezaznamenal. Mnohí z nás, z vás určite viete, že ohnisko 24 až 70 mm patrí do niečoho ako nejakej povinnej výbavy každého fotografa, respektíve videomakera, či už možno v podobe nejakých pevných skiel svetelných, alebo v takejto variante v jednom zoom objektíve. A v mnohých prípadoch tak tým pádom ani nepotrebuješ tento objektív meniť za nejaký iný, ak nepotrebuješ práve niečo ultrasvetelné, prípadne ultraširoké alebo teleobjektív. Ako som už spomínal, Sigma sľubuje skutočne rýchly a presný autofokus, a to aj vďaka novému motoru ostrenia v útrobách objektívu. A teda autofokus je skutočne spoľahlivý, rýchly, a ja som mal teda verziu pre L-mount a s autofokusom som nemal absolútne žiadny problém. Naozaj ma potešil. Ako som už spomínal, Sigma pri tomto objektíve sľubuje skutočne rýchly a veľmi presný autofokus, aj najmä vďaka novému motoru ostrenia, a je skutočne rýchly, spoľahlivý. Ja som mal teda verziu objektívu pre L-mount a naozaj ma nesklamal, nemal som absolútne žiadny problém a musím povedať, že ma potešil. A dúfam, že aj v kombinácii s telom, respektíve s bezzrkadlovkou od Sony, bude rovnako skvelý a rýchly ten autofokus. A ak máš tento objektív práve v kombinácii so Sony bezzrkadlovkou, tak budeme radi, ak nám napíšeš nejaké svoje skúsenosti pod video do komentárov, že ako funguje objektív práve so Sony bezzrkadlovkou. Aby som to teda aj nejako zhrnul, ak potrebuješ jeden objektív v úvodzovkách na všetko, od pomerne širokého ohniska, ale aj trošku prizúmovať, trošku dosť, tak tento objektív je určite pre teba. Tým, že je všestranný, tak možno je trošku nudný, ale tak správne nudný, pretože nie každý má chuť alebo peniaze experimentovať s pevnými sklami. Toto je prosto dobrý a poctivý kus objektívu, ktorý je pracant a odvedie si svoju robotu na výbornú všade, kde ho použiješ. A o tom teda nie je pochyb. Ale samozrejme, ako sa hovorí, 100 ľudí 100 chutí, takže pokojne nám dole do komentárov pod video napíš, čo si ty práve myslíš o tomto objektíve. Poteší nás like, odber, a ak nechceš, aby ti uniklo akékoľvek ďalšie video, tak zaklikni si zvonček vedľa tlačidla odoberať. Odo mňa je to už na teraz všetko a verím, že sa čoskoro vidíme pri nejakom ďalšom videu.